Primátor Rajeckých Teplíc Ambros Hájnik navštívil v pondelok 27. marca Turzovku, kde sa stretol s jej primátorom Ľubomírom Golisom a vedúcou zariadenia sociálnych služieb pre seniorov Marcelou Polchovou. Vedúca zariadenia pre seniorov im ukázala celé zariadenie a odpovedala na praktické otázky ohľadne komplikovaného uvedenia do prevádzky. Cieľom návštevy bolo získať skúsenosti a inšpiráciu pre budúce plány v Rajeckých Tepliciach, kde chcú tiež postaviť podobné zariadenie pre seniorov. Pri realizácii tohto projektu by malo byť využité financovanie z fondov Európskej únie. Nejaké výzvy na toto, tak, ak budú, tak ideme isto do toho. Jasne. My sme to stavali, ak sa hovorí, na Zelené lúke, sme to stavali. Koľko ste mali dotáciu na to, keď na tú výstavbu? 840 tisíc približne. Cez 800 tisíc to bolo. Máme tam aj takú jednu neopravnenú časť tej budovy, ktorá nebola zahnutá do toho, tá fakt by prístavba, tak to ide z našich, to je nejakých 930 je približne na nás. A plus zariadenie, keď bude treba, tam je to problematické strašné. Dobrý deň. Primárne sestry za zemie. Dobrý deň. Tuto máme všetko. No a tuto začínajú vlastne tie miestnosti. Tu máme dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu máme také toto majú. Toto je iba také medzi, akože toto majú len túto značky. Medzi obsluha. Aha. Asi tak. A banky majú voľne prístupy, že tam môžu chodiť? Ahoj, Marcelka. Tu máme návštevu, to je pán primátor. Teším vám brzmi. To je pracovnička asi pravda. Áno, sociálne oblasti. No tak sme sa tu prišli teda pozrieť a v holovi dobe, keby si mali veľa vecí poradila, lebo však sama vie, že si sme si chodili, že sme aj my sa zisťovali, ako sa to dá sprevádzkovať a bola to naozaj veľká tortúra a to vám všetko v tým ešte poukazuje. No poďte ešte hore, teda sa pozrieme. Dobrý deň. Ďakujem. No to je ďalšia aj zdra, akože my. Áno. Starých budov. My sme mali budov, my sme zvládli. Tuto je ďalšia zrachotnická. A potom, že by ste eventuálne túto sku nesadli, kde si sa nemám povie, čo to všetko asi ukáša. A to iba na výdaj vlastne. Výdaj správne. Vidíte, tu sa to dovezie. Marcelka, toto sú tie boxy, pravda? Áno. No to v týmto, v tomto sú to takéto boxy, ako tu sa to niekto toho dá, do toho teplého. No, sekáčne, čo sa